Jo, takže čaute, moje meno je Mid, ja vás vítam mojho ďalšieho videa. A hádajte čo? Malý Mid zase ochorel, čiže nebudú videá vychádzať tak často. A sa strašne ospravedlňujem, že videá nevychádzajú, ale ako tu vidíte, 35 subscriberov. Chcem hitnúť 50 subscriberov a za 50 subscriberov bude poďakovanie. Ešte pred 1 000 000 rokmi dozadu som plánoval poďakovanie za, koľko to bolo vtedy, 20 odoberateľov. Tak teraz prosím tých 50 a potom poďakovanie za 100. Ako môžete vidieť, upgradeol som si tu trošku setup. Mám mikrák a vidíte proste. A na môj kanál Studio Mid TV Roblox budú vychádzať odteraz pravidelne videá, aj keď je to dosť veľká práca, pretože mám školu, poviem vám na rovinu. Som mladší ako 18 rokov, čiže stále som na škole a hádajte na akej. Kto si tipne do komentárov, či chodím na základnú školu, alebo na akú školu, alebo na strednú, tipnite si. Po toto video do komentárov napíšte váš tip. A ešte raz chcem, aby sme hitli tých 35 odoberateľov a 50 videí. Keď bude na tomto kanáli 50 videí, tak dám pauzu. A keď na tomto kanáli bude 50 odoberateľov, tak zase už prestane si dávať pauzy a zase tu budem natáčať ako každý deň. S vami bol Mid u takomto ultra kratučkom videu a zatiaľ čaves.